Milí naši fanúšikovia, srdečne vás opäť pozývame do prírodného areálu Stodola v Ľubianke, kde sa v stredu dňa 4. decembra 2019 o 17. hodine uskutoční už 10. pokračovanie hudobno-zábavného programu Muzikanti hrajte. Tentokrát sa môžete tešiť na vianočný a novoročný špeciál, v ktorom vystúpia Mája Velšicová, skupina Duet, Marek Bednár, Akropola, Žochári, Marta Križanová, OK Band, Driedomanka, Miro Švába, Domi Band, Silvia a Peter Klimendovci a doprovodná skupina Benefit. Večerom vás bude sprevádzať naša stála moderátorská dvojica Evka Bacmaňáková a Noro Mesároš. Vstupenky si môžete rezervovať na telefónnom čísle 0902 666 395. Viac informácií nájdete aj na stránkach www.tvkasino.sk. Tak dovidenia na Ľubianke, priatelia.